Bam, čaute gogo, idete pri ďalšej epizóde The Sims 4 s Ľudskou, alebo Lucy, ale mnou. Hejte. Povedz ahojte. Ahojte. Milan sa sťažoval, že na to nemala priestor. OK, v minulom dieli sme postavili kuchyňu a obývačku, teda Ľudská to postavila, ja som sa iba prizeral a odborne radil a kritizoval jej kaki farbu. Takto vyzerá naša kuchyňa, keby ste nevedeli predošlý diel. Rekapitulácia, zapnem steny na všetky, takto. By som vypol všetky veci teraz a iba že... Krásne to je. Úžasne si to spravil. Ale vyzerá to dobre, som s tým spokojný. Tie tehly s tou hnedou, je to super. Obývačka je moderne správna, tak to veľmi jednoducho, nie tam toho zatiaľ veľa, ale zase keď tam máte veľa, tak to preženete. A najlepšia vec na celom byte je toto prasco, pretože som ho tam dal ja. A je to chrochtík, lebo je sa ale chrochtík, čo ty na to? Chrochtík? Alebo Lucia sa bude volať. Ja som prasa? To je také prasco. No. Ale nie, dobrá je. Veľmi pekné, inteligentné dievča. Ďakujem. V pohode. Písač. Tak. A ja dneska idem robiť niečo konečne, teda Ľudská mi dovolila, že môžem niečo robiť. Že Ľudská, môžeš niečo povedať ty, lebo som celý čas hovorím ja. Áno, dneska budeš si ty zariadovať svoju izbičku nahrávaciu, pretože ja som vraj v minulom dieli stále iba ja robila. Takže máš priestor. Čo mi to zostalo po tebe? Áno. Si robíš predal zo mňa kozy. Ja som ti dovolila mať prasiatko v mojej obývačke. Áno, a dovolil som ti urobiť zvyšok celého domu. A vonkajšok. A ja som si zobral túto jednu malú miestnosť, tak do tej mi snad nebudeš kecať, OK? Ešte kúpeľňu si môžeš spraviť. Ďakujem. A spravím to tak, že by bol cool, keby sa z mojej pracovne prechádzal do kúpeľne. Ale to je kúpeľňa pre hostí. A kde má kúpeľňa? To vzadu? Áno. Už tam dala okna. Už tam dala okna, k tomu som ich chcel dať vyššie, no tak teraz ich idem manipulovať, keďže to je už na mne. Dobre. Ale nie, iba tvoja miestnosť je na tebe. Nie, aj toto si hovorila, že aj kúpeľňu si môžeš spraviť teraz. Ale nie túto. Tak akú? Teraz si mi hovorila, že to je pre hostí. Dobre, môžeš si ju spraviť, ale bude zároveň aj pre hostí. Kokos, tá tu jak rozkazuje. No dobre, nevadí diváci, teraz najlepšia časť celej série, moja časť. Dobre, ideme na to. Takže ideme si zobrať nejakú farbu na stenu, ja to robiť manuálne, ne cez tieto miestnostičky, takto. A dáme si... Farbu na stenu? Počkaj, som v stavebnom móde, je tu niekde? Nie, túto, ten dom. A tu, na tú stenu. Toto? Nie, toto. Áno. Vidíte, neral som to na to hral posledné diely. A toto je úplne ideálne do pracovne, si myslím. Takto by som sa cítil, že som v lese. Takže tento diel bude vyzerať sneh takto. Ježiš, nie. Nehovor na mňa škaredé veci. Brutálne, tak sa mi to páči. Ale nie, som to také konzervatívne. Toto som si chcel dať minule a ty si mi to zobrala, že... To je dokúpeľné. To není do kúpeľne pôvodom, to som si ja minule našiel, páčil sa mi to. Henek myška blika, to tak nemá byť, tak dúfam, že divákov z toho nevyflešuje. V pohodičke. Vôbec mi to nebere tie správne veci. Toto je dobré, sa mi dosť ľúbi. Ona mi uznala, že je niečo pekné, ja neverím. Tá nie. Tá je stále pekná, ale tamto, čo máme krajšie. Možno Tu sú nejaké zdivá. aj to. To je dobré, to je dosť dobré, tá biela sa mi tam ľúbi. Toto je ešte lepšie. Ale tá biela to tak oživí. To biele šparovanie. Toto je ešte belšie. Šparovanie Manhattan. Manhattan, také šparovanie som si vybral do svojej tehlovej steny v realite. Už sa vyznáme šparovanie, odkedy sme robili svoju stenu. Manhattan, to je ideálny odtieň. Nechcete ani grey, ani nejakú svetlošedu, ale Manhattan. To je bolo dobré, také ružovičké izby. Dobre, steny som vyriešil, koniec dielu. Ne, okna už sme dali najprv, to mi vyhovuje takto spravené. Dobre, pustíme sa do zariadovania. To je z tých industriálnych vecí asi všetko. Tak, svetlo môžem začať, či čím sa začína? No, môžeš dať nábytok napríklad. Takže najprv svetlo, výborne. Som veľmi rád, že si mi poradila, ďakujem veľmi podľa pekne. toho, že kde budeš mať rozmiestnený nábytok, tak tam dáš svetlo. Zase aby si nešiel To je dobré. Ďakujem veľmi pekne. Lampa do skrine a tak. Tu sa nestane u Gogíska, bude všetko dokonale. Uvidíš, bude to proste brutálne dobré. Tak dáme si surfaces, to sú stolíky, idem si vybrať pracovný stôl. Nie, to pod tým nie je pracovný. Toto sú desks. Joj, hente zablokované, to je Tento nejaké vyzerá... z galaxie. Excrusion, tento by som chcel. To je cool. Ten biely vyzerá zaujímavo. Tento? To je z galaxie, fakt. To je, keby si bola v NASA a oni tam majú tie ovládacie počítače raket, tak to vyzerá. A mne sa najviac páči ten štvrtý zľava. Tento?
Ty jedna fighter desk. Ten je dobrý, ale v čiernej. Dosť dobrý. Alebo v šedej. Nie? V čiernej asi skús s tým To je tehom. tmavo šedá? Skús čiernu, jak vyzerá. No, áno. Toto je mega. Toto. Ne úplne čierna, taká šedá. Hej. To je úplne super. A tam v strede to sedí. Chcel by som také knižnice, len sa to nemestí medzi tie okná. Ale môžeš dať alt. Ale mne sa páči, keď je v strede úplne. A tak po bokoch môžu byť knižnice. Hej, no tak uvidíme. Počkaj, kde sú tie knižnice? Decorations? Storage? Storage, dobrý som, lebo tam sa uskladňujú knižky. Nejakú modernú musím nájsť k tomu. No, nejakú úzku. To je taká ikeacká. Napríklad túto druhu na stenu. Ale drž alt. A dám si to A to je vyššie. vyššie. A to... Nie je to vyššie, iba takto si to môžem dať. No tak po bokoch by to vyzeralo dosť dobre, takto. Ale inej farbe. Hej, asi čierne, alebo nejaké... Môžeš to skombinovať aj s tmavým drevom. Aha, Lebo máš tu vieš tmavú podlahu. hej. Drevenú. Toto je celkom v pohode. Mhm. Alebo ešte jedno také šedšie drevo. No, Toto je dosť dobré. toto. Tak, jedna tu a druhú ešte takú istú hodím. To som musím vybrať pipetkou, lebo by som netrafil. Netrafil by si medzi tými troma. Medzi tými 4 farbami by som netrafil. No, žáru. A nejaký obraz si tam dám na stôl. A to bude tak elegantná pracovňa, že také budete tie kúkať. tvoje žiarovečky, vieš? Viete, hrozne sa mi páči, čo býva okolo zrkadla v Hollywoode, také tie žiarovečky, čo majú hviezdy. Neviem, či to tu bude. Tu sú reflektory, také chcem. Takéto reflektory chcem v realite sem ku mojej tehovej stene do natáčacej miestnosti. Už to môžem hovoriť, to je úplne super, že odkedy som robil to video, kde som povedal o byte, že môžem sa teraz o tom voľne vyjadrovať, som to predtým zadržiaval, zatajoval. Viete, keď zadržiavate dlho kako, že to máte nutkanie dať von, tak som to mal to isté s tým bytom. Okay. To nevyzerá zle. Skúsať alt, ale v bielom by som to možno dala. Aha. A to je ešte horšie. Je to je v čiernom. Toto je dobré. Ja som myslela biele svetlo, lebo ne také žlté. To by som mohol dať takto hore a 3. Hej, to ti presne vyjde. Kikis. Kemo. Nejakú, teraz stoličku si tam k tomu dá, jak tomu ste nejaké kresla alebo niečo. No ešte obraz na stenu vyberiem. Ja idem podľa svojho postupu. Dám tam ďalšie okno, ale do stredu také divné. Tak, top. Top. Kebyže to je detská izba, tak to vyzerá dobre. Nejaký moderný. To nie je vôbec moderné. Ja som iba kúkal, Ježiši. To je moderný, ale nezmestí sa tam. Nemáš pochopenie pre umelca, ako som. To by bolo dobré. Ja viem, že bolo. Nejaké náčrty tvoje? No, Kresbičky? to by vyzeralo. Wow, toto je mega. Je to zamknuté. To vedľa. Toto? Nie, ešte. Toto? Toto. To je Andy Warhol v prevedení Slota. Lenochoda, či čo to je? Či to je pes? Lenochod. Lenochod. Je to úžasné. Počkaj, kedy sa to otvorí? Čo musíš spraviť? Musíš play for decor 7. Keď budeš mať 7 bodov za dekoráciu, tak toto sa ti namkne. Musíme veľa dekorovať, nakúpim. Hej, ten obraz chcem, ten môj cieľ v Simsoch. Potom prejdeš celý Sims, hej? Toto je v pohode. No. To nie je vôbec moderné. Toto by sa ti tam hodilo. A tie motýle už sme použili 84,5 krát. Toto. On to je v čiernej. To je v pohodičke, on že v čiernej. Malé to je. Maličké. Ukáž? Kým Toto. To sa tam hodí. To veľmi sa tam hodí. It's very beautiful. Dobré. I love it, it's a very nice style. Ešte architektúra by sa tam možno hodila, ale nechám to už tak. Toto je dosť dobré, sa úplne hodí. To ona hovorí veľmi často, že dosť dobre. Dosť dobre, ty to používaš furt. Ale je to dosť dobré, takže to poviem. Aha, tvoje hodiny, tie Kinect. čierne. Tie. No, také podobné mám i v realitke. Dobre, ne v realitke, kancelárii, v realite. Počítač. Tam si rovno daj počítač. OK. A ja chcem tento top A- secret computer, ja chcem taký špionský. Toto na No, all-in-one powerful PC. Nie, to je napravo od toho, nie? Tento, však to je rúzový. Však on vyzerá jak Mac. Takto. No, To je zelený, to je v pohode. hej, dosť dobrý. Budem mať Mac. Aj Mac, no. Ako stolový počítač nikdy nechcem mať Mac. Ale ako notebook v pohode. Nedá sa posunúť dozadu. Nie, to nevadí. Nevadí. A ešte nejakú dekoráciu na stôl si dám. Lampičku si tam daj. Lebo ich tu nemám dosť. Tak také, vieš, takú maličku. No okej, dám maličkú lampičku. A to je lightning. Preklad je doslova blesk, ale... Tuto.
moc veľké. Alebo tuto, počkaj, choď doľava o 3. Tretia. Čo? Tam, kde si. Tá. To sa mi tam Aha, nemestí, to je obrovská. Všetky sú veľké, ty kokfo. Aj toto je Alebo veľká. tie sviečky vedľa toho. To je to? Že by som mal Alebo takto daj si spoza tam kopu? nejakú kvetinku. Asi kvetinku, budem trošku za popúška. Však v pohode, nemusíme sa hanbiť. Tak maličký stromček tam na takýto. To je vedľa. Nie, ten čo si tam bol, Hovorte plejšie, tento? vedľa, ten. Ó, ten sa tam hodí. Dá sa ešte zatočiť nejak? A stále stlačaš. Stlačam niečo, čo ma vracia do Windowsu, čo nie je dobré. No, lebo tlačítko Windows stlačaš. Nie. Ešte nejaký kaktus. Taký veľký. Alebo lek nás tam dám. Namiesto stoličky znamenáš kaktus, hej? Fakír. By som trénoval. Možno by ma to uvoľnilo, by mi to nejaké čakry, ale uvoľnilo aj Daj rotogenú si zónu, stoličku bod G. teraz. OK. Comfort. Comfort. Comfortable. A dám si tieto desk chairs. A toto vyzerá ako moja reálna. To je moja Hanka. Hanuška moja. Ahoj. Tak vám inak svoju To je stoličku, keby jediný si nevie. človek, ktorý pomenal svoju stoličku. Ale máme veľmi rád. Masážna stolička No Hanka. však dovie, čo si s ňou. Masáže sme mali. No. Občasné erotické masáže sme mali. Ja už som raz masteroval aj ju, keby si tomu neverila. Fakt. Páčilo sa jej. Kids. Ideme na Kids. Daj si tam knihy. Znašajúce sa trpaslíka. Ja sa dám do rohu, ja to môžem. Knihy. Knihy. Tam máš také knihy. Toto tretie. Jaj? To budem vyzerať vzdelanie. Tretie. No. Budem vyzerať vzdelanie, ježiši. No. No, to sa mi tak to tam páči. je, dávaj. Ja som čakal. Niečo také. A postav sa tam dáš, hej, budeme spávať Hej, oddelenie. v detskej. Teda počkaj, oni dvaja budú spávať oddelenie. My zariadíme dvom ľuďom. Hej, a furt sa do toho náš žívame. dom. Áno, oni, tí dva idioti, budú mať najkrajší dom všetkých čias. Tak potom ich asi odsťahujeme. Lebo už som aj čítala také komentáre, že čo to máte za postavy, že to je hrozné. Však to sú retardi, na čo ich tam máte, blablabla, ľudia to úplne disovali. Ale gaučík tam teraz hodím, nejaký moderný. Mega sofa, ale v šedej. Tak to nie je moc moderné. Skôr toto. Toto alebo to vedľa napravo. Toto nevyzerá zle náhodou. Toto ne. To určite ne. Toto v čiernej? To mi pripomína to, čo majú babky na balkónoch, také tie sedačky. To som dobre skončil. Toto je v pohode, ne? Hej, ale daj to, nie tam. Čak tu úplne tomu trpaslíkovi. Tam? Však takto budeš kúpať telku, však to by boli úplne slepí. No, to sem? Nie je to kvôli trpaslíkovi. Ten hajco. Nevadí, ale ja som chcel na let's play, že by to tam bolo, že by si sadla pre let's play, mala konzolu a tak by si hrala. Tak ale hen tak, aby niekto takto mal telku a hral, tak to by hneď oslepol. Nevadí, oni môžu oslepnúť, ak pozrie naše charaktery často za retardov. A tam si možno dať knižnicu ešte jednu, nie? No, bolo to lepšie v strede a to Ja viem, ale tak jak to budú inde. kúkať? Nie, tak no dobre. Však ho posun, Ježiš, môže byť tam, no. No. Dobre. To cestovnú miestnosť budem akože kúkať telku? No. Veď to je miestnosť, koľko môže mať 8 metrov. No dobre. Tak teraz ideme na knižnicu. Krb. Ja budem mať jediný krb v dome. Takže kvôli tebe sa pokazí celý dom, alebo budeš mať komín. Ne, ja budem mať krb bez komínu, jak som to mal v garáži. Elektronický krb, fejkový. Ja som tam mal ešte taký displej, ktorý vám ukazoval oheň. A dosť hrial, takže... Snažil sa. V zime sa aspoň dalo spať v garáži. Ten prvý je najlepší. Ja si to jedine hodí, tento. Tak po telku, nie? Tak telku môžeš dať vyššie inak. Ne, nechcem ho tam, ježiši, to som si robil srandu. Dobre. Ja, lebo ja nikdy už neviem. A repraky si tam dáš, že? Ty už nevieš. Senzor proti ohňu. Jej, choď naspäť. Kam? No, tu je repraka, pozri sa. Ten. Ten retro? Áno. Ten je super. Ale tak nehodí sa do tej modernej miestnosti. Tak jedna retro vec. A nejaké herné zariadenia tu nejsú? To je iba tablet? Iba tablet? Nie je tu nič? Slablet. Slablet? A slablet, to je všetko. Slablet? Slablet a motion controller. No. Super, ten tam nechcem, fakt. Nejaký koberec tam daj pod tú stoličku. Najprv si tam chcem nejaký stolík pod to, vieš, pod telku nie je nejaký. Taký menší. Ten
Toto sú také konferenčné stolíky. A môžeš ten červený v inej farbe. Hneď vedľa. Máš to rozkryté. Tento? A v šedej nejakej. A môžeš tam dať aj zase tyrkysovú. Máš tyrkysový obraz. Skús dať tyrkysové. Hore je. Nie. La. Nie. Pod tým. Čo? Toto? Tyrkysová. Ja, tyrkysovú. To by sa tam dosť hodilo k tomu obrazu. Tak bude to napol tyrkysové, napol také hnedo-čierne? No, však akože to musí byť nejaká živá farba, inak by to bolo dosť fádne. Toto je bytová dizajnerka, fakt si! Nie som bytová dizajnerka, ale... Ja to tak prezývam, lebo furt to niečo vymýšľam. Mám to bavím. A koberec tam daj. Taký ten s prúžkami. Vidíte, ja to zariadujem a pritom všetko komentuje ona, na tom sa dáme zasmiať. Tak. Pri svojom let's playi, keď hráš, ty si absolútne ticho, sústrediť sa, robíš si a pri mojom to nakecaš za troch. Tak sa sústredím. Som dopadol. Koberec naľavo. Tu je a dám si taký... Tá pasikavý, či budeš naviť rúžu? Pasikavý. Tento? No, nie v takom modrom. Kukni, no, ten v šedom. Nie, to je zve obrovský. Počkaj, tento pasikavý, ten kruh nad tým. Vedľa, pasiky v kruhu. Ježiši. Kruh, Toto? Čo chceš? také hnedé to je, až také Toto? krúžky. Toto? Áno. No, toto, nie. To. Pozri sa k tomu obrazu, sa to mega hodí, ale pod stoličku. No, daj to tam. Bližšie ešte o jedno. Ešte o jedno bližšie. Jako jedno bližšie? To sa nedá. Nie, k nám. Tak. Tak? Áno. To je až hypnotické. Vieš čo, zariad si to ty aj moju pracovňu. Dobre? Yes! Ale tak nie je to dobré? Povedz. Je to ok. To sa tam hodí, takže... No ale toľko blbostí by tam bolo. No. Nie je v modrom, nehodí sa nám tam. Je v modrom. No, ale to je iný štýl zase. Dobre, ale bude to použité. Chcel by som vidieť túto stenu. Úplne by som chcel vidieť túto stenu. Veď si to zapni. A takto si to natoč, ukáž. Chytíš kolečko a natočíš to do hra. Ako keby som to nevedel. Ona má abstiak, asi musí zahrať, musí si poklikať. Tu by som dala také poličky a na to by som tam dala one, alebo nejakú komodu ešte. Ľudská, pustí to paprče preč. Ďakujem ti veľmi pekne. OK. Komodu, tam, dole, tam. Commodes. Toto tak nie sú to commodes, toto sú commodes. Nie. Aj to nie sú commodes. To je asi inde. Aj to nemá komody. Oni sú inde, oni sú pri knižnici, nie? Komody. Kde to je napísané? Či kde to je? Dole? Storage, áno. Toto sú komody. A nejakú... Tu, nie. Iba kúkam. Ešte vedľa. Iba kúkam. A ešte vedľa. To. Taká ikeacká. Hej, teraz som to povedal. Nevadí. Ale dosť veľká, aby som chcel, aby bola užšia. No. Akože je to tá farba, ale toto je v pohode. Toto je dobré. Alebo ešte trošku svetlo šedá. Táto je dobrá. Sa mi páči viac inak. No, tak daj, no. A môžeš dať tak tyrkysové dekorácie. Nie, to šedé alebo tyrkysové. Toto tam dám, budeš šťastná? No, to kebyže to má ísť, tak môžeš. 2? Nie, 3. Veď to je malá izba, ideme dať takto 2. Dobre, ale tak dajme sem. No drž auto, niekam ju daj do stredu. Ešte. Netrčí z druhej strany? Nie. A daj sa ma do tú svoju. Musí plávať do miestnosti. A dám tam viac tých lodí. Viac? 8. No 10, to je úplne top. To nebude dobré. A tuto by som dal knižnicu nejakú veľkú. No. Dala by som na také tie poličky. Chod do poličiek a tam si môžeš, a tu na tie poličky si môžeš dať knihy. Kde sú poličky? Čo je toto? Toto je školy tabula. Lavica. Nástenka. To... Plumbing je... Taký plumbing, nemáš plumbing. Toto je záchod. Hej. Jo. English lesson number 1. Je tam na sprchu. To je úplne, že sa môžem osprchovať po let's play. Dobre,
Surfaces, tu by to mohlo byť nejaký... Áno, A tam boli... Tam sú, tu sú, veď. Toto je ono, som to nevidel, toto som hľadal inak celý deň. To modré. Toto. Toto máš také, že si môžeš tam urobiť. Aj v modrej, takto, jak to je? V šedej. Čiernej, aby sa to hodilo k tej vrchnej doske. A drž si alt a... Nie. Zároveň s dverami by som to dal pust, tak? Nie, že to chceš dať nad komodu. Tak. A do rohu by som dala nejakú kvetinu. Tak si nemyslel? Nie. Dobre, to je takto podľa mňa. Takto to nechaj už, keď si to dal už takto. Do rohu daj nejakú kvetinu, lebo to máme. Ešte niečo pani, ktorá túto miestnosť nevlastní. Tak ja ti pomáham. Počkaj, nie. Nemám už miesto na stole, dobre, tak to dám tam. Je to v dobrej farbe. V tej modrej to ladí v lodičke. Najviac času strávim vyberaním kapesníkov, dámy a páni. Najviac času. Tatýrky sa obajú lepšie. Tak knihy tam daj, nie? Ešte dočkaj času. Ako husla chlap. Ne, niečo viac zelené. Áno, to je von. Toto napríklad, to no. To je dobré. Sounds good. Sounds reasonable. To je malé. Ale to, že tam je skromnejšie, to je také le bonjour. A toto je až také moc le fonfou. To je von, vieš? Jej, to si tam hodí. Tam. Hej, to si tam dosť hodí. Dobre, budem to mať už predekorované, ty kokos. Ešte daj tie knihy. 3,5 funkčnej veci, 4500. Toto daj do stredu sem. Nie, tam bude obraz. Dobre? A teraz im daj tam knižky. Toľko obrazu? Áno. Milá také dekorácie. Tak, vianočný darček sem. Strom čakám na stromček. Čo? Zrkadlo daj na toto. Tu ste knihy. A môžu kúkať telku, tu keď dať zrkadlo nad sedačku, tak môžu kúkať telku aj tí, čo sa nekúkajú na ňu, vieš? Že sú otočení chrbtom. Tá kniha sa nedá položiť. Ma nepočúvaš. No však jasné. Že to by si mi zase zmenil dizajn. Nie, hovorím, že kebyže dáš na tú sedačku zrkadlo, tak môžu sledovať aj tí, čo sú otočení k nej chrbtom. K telke. Vieš, že by sa odrážala. Kto bude kúkať telku cez zrkadlo? Logicky. Nikto. Ti bude zle. Všetko je moc veľké na to poličku. Jediné knihy, čo tam mestia, sú tieto. Tak daj tam fotoramiky. Ani ten... Dobre. Možno aj vreckovky by tam šli. Hej, budem mať toľko fapesníkov v tejto miestnosti, že... OK. Ne, do druhej strany to opravíš, že dobré. Tam. Viem, čo myslíš, Tu sú nekevky, to nie. Tu sú ešte nejaké. Možno tam budú pasovať. Sú veľké. Nie, sú obrovské. Sviečky! Tak toto pera si tam daj. No? To sa tam mestí, to v pohodičke. Ešte jedna vec mi chýba. Cookie jar! Yes! A hore ešte tým knihám netreba nič, to je v pohodičke. Dekorácií tam je až. Dobre, a teraz dám ešte niečo za toto. Okno tam dám. To bude top. Môžem kúkať do kúpania na ten, kto sere. Čo? Viek návšteva? No, budem kúkať na návštevu, jak si to užívajú. Ne. Neviem, že si to dal zakadlo, ale ja nie. Ježiš. To je super. Široký obraz, ten veľký, čo som chcel, ten. Tento, no. To sa tam úplne hodí. Ja viem, Božena. Počkaj. Božena? No. Dneska je streda, ja ťa volám v stredu Božena. Jana. Je Janka, ale ne, tak ťa volám. Toto je v pohode? No, auto drž. No lepšie to bolo v tej čiernej, nie? Asi áno. Tak spravíme veľmi jednoduchú vec. Zadarmo. Super. Keby to bolo tak v realite, že by sa rozhodol. Fakt, ja som vždy nad tým rozmýšľala, že jak ľahko si vedia postaviť dom, nič neriešia. Dáš mod herlode, keby som si mohol v reálnom živote naklikať mod herlode, tak by ste videli tú srandu.
Dobre, ešte posledná vec. Tu by si len jeden deň skladal tú komodu z Ikei. Toto by si tam úplne hodil, keby tam nezakrývalo loď. No nevadí, ale zbytok miestnosti je moderný. Toto sa nám hodí, nie? Tak. Dobre. Myslím, že to je v pohode, nie? Dámy a páni, vítajte v Dankovej pracovni. Ja mám urobiť moju marketingovú prehliadku, aby som to predal. Tak. Tuto môžete vidieť moderný počítač iMac, ktorý má 27-palcový displej, výkon i0 procesor od Intelu, 2 MB za sekundu, je to vynikajúce, máme tu rastlinky, knihy, veľa kníh, inak keby som mal toľkoto kníh v realite, tak som taký múdry. Ešte tu mám knihice. To je málo kníh. Ja mám dokopy 3 v realite a pol kníh. Ja? 15 kníh. Dobre, pohodičke, na dneska myslím, že stačí, nie je moja miestnosť, super to je. Na budúce... Na budúce bude niečo robiť ľudská, lebo to nevydrží a tu zatočí a si v hlave zatočí všetko. Ak sa vám toto video páčilo a chcete, aby sme pokračovali v sérii Sims a chcete, aby vám ľudská na budúce ukázala jedno prso, tak dajte like. A Nie, chcete... čo? Jaké jedno prso? Si zdvihla palec, súhlasila si s tým, yes! No, som mala už pripravené. Dajte like! A ja vám... Ne, dobre, ja vám ukážem prso, tak dajte like. Dobre? Ja som taká zapredaná, nie až za like, ja som zapredaná šlapka. Jak ma volajú Gogo, lajková šlapka. Začneš video tak, že to bude bradavka tvoja. Dobre, majte sa, prajem vám krásny večer, ráno, obed, večeru, všetko čo máte. Dobre, čaute. Huaša.